Je tu ďalší diel série Anglicky s Yetim. V dnešnej lekcii ma čaká precičovanie na mieru. Budem dokazovať, že som legenda. To je táto lekcia. Goodbye, dovidenia. I also need 2 kilograms of meat. Ja tiež potrebujem 2 kg mesa. Neviem, či kilogramy nie sú s dvomi M. Hľadám veľké vajíčka. I am looking for big Can I buy these last oranges? Can I buy these last oranges? Môžem kúpiť. A čo? Can I buy these last oranges? Môžem kúpiť tieto posledné pomaranče. Kde môžem kúpiť miestne víno? Where can I buy local wine? How much is a pound of lemons? Koľko je? How much is a pound of lemons? Libra. Citrónov. How much is a pound of lemons? Linde tento rúžový džem chutí. Linda likes his rosa rúžový pink. Pink jam. Linda likes this pink jam. Can I buy a soft blanket? Môžem skúpiť mäkké prestieradlo. Can I buy a soft blanket? Ty máš pravdu a ja sa mýlim. You are right and I am wrong. Can I buy this last tomato? Môžem kúpiť túto poslednú paradajku. Zeleninu predávajú na farmárskom trhu. They sell vegetables at the farmer's market. Where do they sell Polish meat? Kde predávajú poľské meso? Tieto hamburgery vyzerajú čerstvo. These hamburgers look fresh. There are 11 letters in the bag.
taške je 11 listov. Predávate úorky. Do you sell cucumbers? The farmer's market is often crowded. Farmársky trh. Je často preplnený. Táto polievka je plná mesa. Je súp. Asi iba takto. Is full of meat. Môžeme si kúpiť 12 cibulí, prosím. Can I buy 12 onions, please? Naša tlačiareň je stará a ťažká. Our printer is old.